Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robomisia Slovensky. Venujeme sa tu blokovému programovaniu, sme už na poslednej kapitole, čaká nás tu level 5 diamantov. Môžeme použiť 5 blokov. Treba tu nájsť nejaký vzor, ktorý ľahko potom naprogramujeme. Ako tie diamanty pozbierať. Ukážeme si najskôr cestu, ako by to mohlo ísť. Keby sme leteli stále smerom doľava, dostaneme sa až k tomuto diamantu. Na žltú farbu. Na žltej farbe pôjdeme nahor. Teleportneme sa sem. Opäť ideme stále doľava. Na žltej farbe smerom nahor. Teleportneme sa sem. Stále doľava. Na žltej farbe nahor. No a potom doľava. Takže mi to mohlo ísť. Takže dokiaľ nebudeme na modrej, to je tá klasická podmienka, leť vľavo. A ak natrafíme na žltú farbu, tak leť vpred. Spustíme program. Žltá farba nahor a je tam chyba, pretože tu nemalo byť vpravo. Hovoril som, že máme letieť vpred. Takže ešte raz. Teraz to už je dobre. Na žltej farbe treba jednoducho letieť nahor. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata. Pochopil som to.